Piatkové popoludne 6. decembra sa námestie Mieru zaplnilo predovšetkým deťmi. Už tradične v tento deň sem totiž prišiel Mikuláš. A ako vždy, hneď na začiatku sa ujal prvej milej úlohy. Rozsvietil vianočný strom, ktorý sa rozžiaril stovkami drobných žiaroviek a bude krášliť centrum mesta počas nadchádzajúceho vianočného obdobia. S Mikulášom prišli aj jeho nerozluční spoločníci Aniel a Čert. Spolu s ostatnými si so záujmom vychutnali program plný tanca a spevu, ktorým navodili tú správnu mikulášskú atmosféru deti z obidvoch pracovísk materskej školy Lúčky. Ako to už býva, dobrosrdečný deduško s bielou bradou prišiel aj tentoraz s batohom plným prekvapení. Očká nielen tých najmenších detí rozžiaril sladkými darčekmi, ktorými po skončení programu so svojimi spoločníkmi s radosťou obdaroval. Mikulášsky podvečer bol prvým z podujatí tohtoročných holíckych vianočných dní. Ich oficiálne slávnostné otvorenie sa uskutoční na námestí Mieru v utorok 17. decembra o 16. hodine. Ešte predtým však môžete zavítať do vianočnej dedinky, ktorej predajcovia ponúknú drobný vianočný tovar, voňavé občerstvenie a horúce nápoje na zohriatie i príjemnú náladu.